Pred 2 rokmi sme sa tešili a pripravovali na návštevu veľkú svätého otca Františka, ktorý prišiel na Slovensko. A opäť k nám na Slovensko, do Bratislavy, prichádza veľká návšteva z Vatikánu, a to štátny sekretár kardinál Parolin. O jeho návšteve budeme dnes hovoriť s otcom arcibiskupom monsignorom Stanislavom Zvolenským. Otec arcibiskup, vitajte. Ďakujem za pozvanie. Tak kto je to najskôr možno kardinál Parolin? Nemusí všetkým našim divákom byť známe toto meno? Tak ako ste už spomenuli, je to štátny sekretár. A možno keby sme chceli tak jednoduchšie vysvetliť, kto je štátny sekretár, tak je to v podstate akoby druhá osoba v hierarchii Svätého stolca po Svätom otcovi. Takže naozaj je to veľká návšteva. Možno, že by sme vedeli prirovnať tú službu kardinála, štátneho sekretára, že je to niečo na spôsob, ako by v týchto demokratických štátoch je predseda vlády, kto stojí na čele vlády. Takže ide o veľmi významnú návštevu. No a v podstate dá sa teda povedať, že štátny sekretár reprezentuje Svätý stolec, aj vo vzťahu teda k štátom. Preto aj návšteva pána kardinála Pietra Parolina bude mať rozmer aj akoby štátnej návštevy a potom aj teda náboženský rozmer. Čo je cieľom takejto návštevy? Ani návšteva svätého otca sa neukula len tak? Tak je to len zdvorilostné, alebo je to aj naozaj taká vážna návšteva? Návšteva pána kardinála štátneho sekretára má teda 2 rozmery. Má ten rozmer vo vzťahu k Slovenskej republike, lebo v podstate sa slávi 30. výročie nadviazania diplomatických vzťahov medzi Slovenskou republikou a Svätým stolcom. A keďže aj predstavitelia Slovenskej republiky opakovane boli prijatí v Ríme štátnym sekretárom, oni aj opakovali pozvanie na oficiálnu návštevu pre štátneho sekretára. Teraz sa teda vytvorili podmienky, aby sa uskutočnila aj návšteva štátneho sekretára v Slovenskej republike. Z tej príležitosti aj pán kardinál Parolin stretne sa so všetkými vrcholnými predstaviteľmi Slovenskej republiky, s pani prezidentkou, s pánom predsedom parlamentu, s predsedom vlády, s ministrom zahraničných vecí. A z toho náboženského hľadiska vlastne on prichádza, keď slávime aj veľký sviatok 7-bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, to je takým centrom, dá sa povedať? Z toho náboženského hľadiska nám veľmi vyhovuje, alebo mohli by sme povedať, že akoby sa pripravovala aj ten štátny rozmer, lebo vyhovoval aj dátum v septembri, preto, lebo zasa z náboženského hľadiska pre nás 15. september je akoby taký kľúčový deň, kedy slávime sviatok našej patronky 7-bolestnej Panny Márie. Ale na pozadí bolo aj predtým ešte aj dokonca v čase pred návštevou svätého otca Františka, kontakty pána kardinála Parolina s pánom arcibiskupom Cyrilom Vasilom, ktorý pozýval pána kardinála do putnického miesta Klokočov. Už a vlastne, keďže ja som ho tiež pozval z príležitosti, keď doprevádzal svätého otca Františka, že by mohol prísť aj on ako pútnik znova ešte raz do Šaštína, tak vlastne tieto všetky okolnosti, keď sa dali spolu, tak vlastne vytvoril sa aj taký náboženský rozmer jeho návštevy tým, že pán kardinál aj bude aj v Bratislave, aj v Šaštíne, aj v Košiciach, aj v Klokočove. Takže uvidí celé Slovensko. Vlastne my si pripomíname 2. výročie návštevy svätého otca Františka, ale zároveň vlastne aj 20. výročie, keď tu bol ešte Ján Pavol II a vyhlásenie za blahoslavených sestry Zdenky a grécko-katolického biskupa Hopka. Čiže aj toto je príležitosť na takú spoločnú rozpomienku?
Tak je to taká milá okolnosť, lebo úprimne povedané, s pánom kardinálom Parolinom sme boli v kontakte a pripravovala sa tá návšteva už na prvé výročie návštevy svätého otca Františka. Pre jeho povinnosti nakoniec nebolo možné ju uskutočniť minulý rok a tento rok, teda keď už je možné ju uskutočniť, vlastne je aj takou peknou, milou príležitosťou, že si pripomíname 20. výročie poslednej návštevy svätého otca, svätého Jána Pavla II. Na Slovensku, kedy sa uskutočnilo práve 14. septembra aj blahorečenie otca biskupa Hopka a sestry Zdenky Šelinkovej. Čiže keby sme chceli možno trošku bulvárne, na Slovensko prichádza dvojka Vatikánu, zástupca svätého otca, a kde by ho naši diváci mohli stretnúť? Budú mať viacero príležitostí. Jednou z príležitostí bude vo štvrtok popoludní pri požehnaní svoch svätých Cyrila, Metoda a Gorazda na Bratislavskom hrade. Myslím, že aj tam bude možný prístup verejnosti. Potom večer, v ten istý deň, vo štvrtok 14. septembra v katedrále svätého Martina, kedy bude slávnostná svätá omša, pri ktorej si osobitným spôsobom pripomenieme teda výročie aj blahorečenia otca biskupa Hopka a sestry Zdenky Šelinkovej. Následne hlavne pozývame všetkých na našu národnú púť do Šaštína 15. septembra. Predpoludním 10.30 bude slávnosť na svätá omša, ktorej bude predsedať pán kardinál. No, potom po svätej omši v Šaštíne sa presunie do Košíc, kde budú pre verejnosť prístupné vešpery v katedrále, v rímskokatolíckej katedrále svätej Alžbety. A následne v sobotu potom budú ho môcť stretnúť alebo budú môcť spolu s ním sláviť svätú liturgiu v Klokočove. Otec arcibiskup, nedá mi sa aj nespýtať, že vlastne teda pripomíname si dve výročie, dva roky od návštevy svätého otca Františka, 20 rokov od návštevy Jana Pavla II. Sú to obidvaja, dá sa povedať, populárni pápeži. Čo ich podľa vás spája a v čom sa tieto dve osobnosti odlišujú? Tak iste ich spája taká vnímavosť pre potreby toho, tej služby pápeža, aby bola zrozumiteľná pre svet. Aj svätý Ján Pavol II. Sa veľmi o to usiloval, usiluje sa o to aj svätý otec František. Rozdiel je, mohli by sme povedať, že spoločenské podmienky, v ktorých sa nachádzajú, predsa len je to už dosť veľa rokov a aj vývoj v Európe, aj v myšlienkach, podmienky v spoločnosti sa zmenili. Povedal som, že vývoj v Európe preto, lebo bolo by možno správnejšie povedať vývoj vo svete. Ale nevládzem mať taký globálny pohľad na svet. Skôr tak vnímam to ako z takého lokálneho, trošička možno povedať slovenského alebo európskeho pohľadu, nakoľko sa to dá. Takže v tom je teda rozdielna tá služba. Lebo isté, že svätý otec, svätý Ján Pavol II. Žil v období, kedy my sme to tak brali, že je to obdobie, kedy sa pripravoval pád komunizmu, alebo teda kedy smeroval to k pádu komunizmu, čo bol veľmi zásadná spoločenská udalosť, predovšetkým v Európe. No a potom aj to obdobie po páde komunizmu. No a svätý otec František, už teraz tá otázka komunizmu v Európe, keď znova to tak trošička so zameraním na Európu poviem, už nie je taká, nazvime to, najaktuálnejšia po stránke formálnej, po stránke slov, nehovorí sa o komunizme, ale máme tu samozrejme ideológie, myšlienky, ktoré sú v podstate, mohli by sme povedať, lavicové, lebo tie liberálne. Často mnoho myšlienok by sme našli aj v spisoch Karola Marxa, ktoré sa realizujú v tomto období. Tak v tomto je to obdobie, teda tá rozdielnosť tých podmienok v spoločnosti robí aj tie pontifikáty rozdielne. Otec arcibiskup, napokon
Osobné spomienky na týchto dvoch pápežov, možno keby ste prezradili, že čo vás tak najviac osobne zaujalo, keď ste mali možnosť stretnúť na Slovensku, privítať pápeža Františka a na čo si možno spomínate tak osobitne z návštevu Jana Pavla II. Tak z návštevu Jana Pavla II. Si tak osobitne pamätám tú poslednú návštevu a prežívanie. Aj možno takto veľmi silne mi zostalo, že ako trpiaci človek, svätý otec, svätý Ján Pavol II, napriek svojim veľkým zdravotným ťažkostiam chce svedčiť, chce byť s ľuďmi, chce, tak povediať, uskutočniť celý ten plán svojej návštevy. To bolo veľmi silné, tá jeho veľká obetavosť aj napriek zdravotným obmedzeniam. No a možno aj to tak trošička spája aj pápeža Františka, lebo počas jeho návštevy pred 2 rokmi, keď tu bol, že možno na verejnosti až tak nebolo zreteľné, ale svätý otec František mal svoje zdravotné ťažkosti a s veľkou obetavosťou ich prekonával, lebo som si uvedomil, že nakoniec aj bol tu v septembri pred 2 rokmi a vlastne v lete toho istého roka podstúpil operáciu. Čiže on potom mal svoje tie ťažkosti, ktoré mal aj predtým, pravda, s chrbticou, s nohami, ale mal aj bolesti. On vedel to veľmi dobre, tak povedať, akoby nedať najavo pred ostatnými, tak troška v zákulisí sa to dalo vyrozumieť, že je veľmi obetavý aj v tomto. Takže to, možno tieto veci, že s bolesťou krásnu službu robili, že napriek tomu, ale nedali tú bolesť ostatným, alebo tak poviem, že robili to aj napriek tomu, lebo chceli urobiť niečo dobré. Otec arcibiskup, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na rozhovor ku nám a azda môžeme povedať, že náš vzťah k Svätému Otcovi môžeme prejaviť aj tým, že sa stretneme spolu s kardinálom Parolinom, či už v Bratislavskej katedrále, alebo na druhý deň v Šaštíne. Áno, všetkých srdečne pozývame.